pamätám. Trvala presne v podstate 2 mesiace. My sme to tak chceli situovať, aby k 1. máju, keď sa tu začínajú nejaké letné podujatia, sme to naozaj mali hotové. A stálo to necelých 73 000 eur, vrátane DPH. Lenže tých 73 000 není len detské prvky, ale vlastne to, čo som vravel, že celý areál prvej etapy. Nemyslím si a určite si nemyslia ani poslanci mestského zastupiteľstva, že týmto je naša robota skončená. Hlavné investície chceme dávať do rekonštrukcie hlavnej ulice a ulic ako v meste Trnava, ktoré budú stať veľké peniaze, prípadne peniaze na rekonštrukciu ubytovne. Ale budeme sa venovať každým rokom aj tomuto a podobným priestorom. Tak je tu veľa prvkov pre deti, ktoré sú tak koncipované, aby zapadali do prostredia lesoparku, čiže aj tie totémy a stojky, ktoré sú tu aplikované, sú vlastne s motívom vtáctva, pretože práve táto oblasť Kamenného mlynu je chránená oblasť pre vtáctvo. Takže je to taká trošku symbolika, že tie prvky, ktoré sú použité špeciálne pre toto detské ihrisko, majú evokovať tú krajinu, v ktorej sa nachádzame. Želám vám, milé deti, aby ste sem chodili, aby ste sa tu dobre cítili, lebo toto ihrisko bolo urobené s takou myšlienkou, že dajme priestor deťom na pohyb a vytvorme im inšpiratívne prostredie. Ja si myslím, že návštevnosť bude vysoká. Samozrejme, čaro nového sa prejaví, že deti si to prídu omrknúť, prípadne aj v rámci školského vyučovania, pretože naozaj je to celý lesopark, ktorý poskytuje veľa námetov na inšpiráciu hry. S tým, že myslíme si, že bude to využívané v hojnej miere, pretože v letných mesiacoch, nie len počas školského vyučovania, ale aj cez veľké letné. V rámci sadových úprav sme zrekonštruovali alebo zrevitalizovali, lepšie povedané, celý kvadrant prvej etapy, čiže nie len okolí, tesnom okolí detského hryska, ale vlastne nie od vstupu do Kamenného mlynu. Pridali sme tam aj záhradné ohnisko s lavičkami, čiže tie rodiny s deťmi, ktoré prídu, by teoreticky si to mohli aj opekať, špekačky alebo nenáročné proste grilovacie úpravy.